3, 2, 1. Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní Rai News. Dnes sme začali tradične o 7:20 namáhavou rozcvičkou. Hlavným aktérom rozcvičky patril elektrodancer Paťo. Na raňajky sme mali chlieb, poprípade rožok s paradajkou a šunkou. Raňajky boli výdatné a chutné. Pri raňajkách sa udiala zaujímavá udalosť. Udelil sa titul hlavný nalievač dievčatám Bebe a Bebe. Po raňajkách sme mali súťaž 5 proti 5, respektíve 7 proti 7. Víťazstvom sa stalo družstvo Rejky. Gratulujeme. Hralo sa vo dvojiciach o postup ďalej. Dnes sme aj tradične tvorili. Skoro každému vyšlo nádherné tričko. Trička sme vyrábali batikovaním ze Studená. Aj keď to ešte nie je konečné štádium. Dokončili sme pohľadnice, vypisovali ich, odovzdali ich a dúfame, že dorazia skôr, než prídeme my. Na obed sme mali šošovicovú polievku a šudľance s cukrom a orechovou posýpkou. Keďže to bolo veľmi chutné, dali sme si aj dupľu. Po obede bol výnimočne tichý, aj keď pre niekoho pracovitý oddych. Počas oddychu sme sa vybrali do obchodu, kde sme doplnili zásoby. Po obede bolo pomerne voľné, lebo dospelí vešali naše trička. Mali sme aj krátke súťaže, ktoré sa vyhodnotia pri večernom programe. Ďakujeme za pozornosť.